Ešte stále sme v Ledniciach v Česku. A ako hovorím, okruh cca 20-30 km. A takéto niečo tu nájdete. Takže nemusí sa ďalej cestovať ani ďaleko. Takúto nádheru máte nedaleko od nás. Pekný park, nie? Nádhera. Prísny zákaz jazdy na bicykli, čiže musíte zísť dole. Nádhera. Akože majú to krajšie, lepšie. A čo sa týka cyklotrás, tak nehovorím. Veľmi dobre to tu majú. Takže toto vás čaká v mestečku Lednice. 90 minút cesty autom od nás. 90 minút hovoríme bez diaľnic, lebo sme šli po starej ceste. Že sme zase utiahli aj bicykle. Má nejaká katedrála. Trošku sa tu schyluje dvorky, tak dúfam, že nezmokneme. Funguje? Funguje, dobre. Takže, nádhera. Sa to ťažko natáča, aj tlačí ten veľký ťažký bicykel, ale dúfam, že to bude vidno dobre. Wow! Že wow! To sme jak v tomto, vo Versailles. Nádhera. Niečo neskutočné. Nemusíte vziať ani bicykle, keď nie ste nejakí športoví nadšenci alebo neobľúbujete bicykle, radšej sa prechádzate každý na rád niečo iné, ale prejsť sa sem určite oplatí. Stojí to za to. Nádherné. No. Každý niečo iné za tým hľadá. No jednoduchšie by to bolo bez toho bicykla, ale tak nejako to dúfam, že zvládneme. Niečo takéto. Na videu bude toho dosť vidieť, ale naživo ako fakt klobúk dole. Áno.
Aj toto tam mali. Aha. Neviem, či to nevedel ten istý. Wow. To máš akože sa môžeš schovávať tie? Áno, bludisko. Bludisko, áno. Musím začať čítať, nemám slovnú zásobu. Nádhera, fakt. Nevidíš často. Keď je už do Viedňa, podľa toho, kade chodí. Tak niekto nebol ešte ani vo Viedni, takže to nevie porovnať. Môže byť takáto odpoveď? Maženku, tam je nejaká fontána. Ty si dobrá Maženka. Tak poďme tam, to je nejaká čínska. Však tu už nič nie je, tu už si niečo? Nie. Je zahrada, potom by som dole, kde tam je palma nejaká. Prepäť sa hovorí. Nevidel som to. Toto s tým neprší. A tie Tatry, to vyzerá, že sa môžeš na nich použiť. Jaké Tatry? Tie 613, čo tam boli. Je auta. Áno. Tak, To majú miesto koní. tie autička, tak sú humánni. Šetria koníky. Koníky už nemajú byť zapriahnuté, nikde je zákaz. Po ceste, čo boli, oni to asi nevedeli. Tak ako psík nemôže byť na reťazi a v klietke. Palma. Palm Beach Resort. A všade sú nejaké zákutia. Akože keby si mohol jazdiť na bicykli, tak to prejdeš. Ale takto sa mi akože nechce vchádzať do každého jedného otvoru a začína poprchávať. Ideme k tej fontáne a To je nejaká čínska fontána. Tak ešte vám ukážeme čínsku fontánu. ale mohli by tu mať niekde nejaký popis tej záhrady, že kto to urobil, kto to nahrol. Ja hovoril si, že sa to rozplynie. Áno, však tu už je svetlo. Takto nejako to vyzerá nad nami. A takto nejako to vyzerá za nami. Wow, veľké kvapky. No, tu máme ešte nejaké sošky. Je z každého rožku trošku asi. Z kultúry. Tak mi to prípada. To sú len prehánky. Neboj sa. Takéto uličky, chodničky. Buongiorno. No.